Čaute všetci, vítam vás pri dnešnom 16. dieli Lego Mesta Imad. No ako sa môžete pozrieť, tak mám tu aktuálne, mám tu aktuálne takéto Lego plagáty. Dneska budeme práve že preberať hlavne plagáty. Našiel som nejaké plagáty a nalepil som ich. No, tuto môžete vidieť, že toto je z tohoto Lego setu, hej. Že tam, čo vidíte, akože to plagáte ten stroj, to je tento. Že má nejakú ako keby tú synonymiku, to si môžete potom prečítať, ak sa vám to chce pozerať, tak si to môžete prečítať. No, potom nikoho to zaujímať nebude. No, tu sa nám čo zmenilo. Toto som spravil vlajky, hej. Neviem presne, aké to sú. Viem, že iba toto, že je nemecká, toto je asi estonská, ruská, toto bude asi, no aká to bude? To bude asi bulharská, toto asi maďarská, alebo nie, toto bude asi maďarská, toto bulharská, no asi tak. No, viacej asi neviem, fakt. Nechci sa mi na tým ani zaoberať, proste mám tu iba vlajky, hej. No, a tuto je náš program pribody, títo hrdinovia. OK, 3, 2, 1, už viete, čo čaká. No, takže čaká nás tu naše Lego Mesto Imad, no a čo sa nám tu zmenilo? Ako môžete vidieť, tuto nám pribudol párčik okolí koleníc, aj takáto vežička, hej, keď tady to pôjde vláčik, no tak, hej, je to úplne tesné, ale je to ok, hej. To čo bol za zvuk? OK. No takže, hej, tu máte TVčko, to je s mimoňou, nie? S mimoňou to je taká TV, tu je klasický park, hej, tuto teta asi neviem čo robí, dačo s tým strojom, to viem, no čo sa nám zmenilo, možno táto sova tu pribudla po novom, a taká veľmi smiešná vec, čo je, pár ako hrušky na nejakom moste, alebo ja neviem čo to je, proste nejaké pódium. No a ak ste si minulé všimli v nejakých šortoch, tak mám tu takúto chalúbku, chatrč, no hej, dá sa aj no vravím, že chatrč, hej, takže chýbali mi kocky, tak už som tam dal takúto hlavu, alebo čo to je, no a môžete sa pozrieť dnuka, nič zaujímavé, proste nič, modro, nič tam nie je také zaujímavé, no a čo tu nám ďalej asi tak pribudlo? No, pribudla jedna veľká vec, dúfam, že sa vám to bude páčiť, akože trápil som sa s tým tu, no ešte poďme na tú nižšiu vec, no takže mám tu takýto ponovom takú pláž, no alebo proste zatiaľ takú iba mini pláž, hej, takými Lego muflami, či čo to je, takýto nejaký Lego Friends hlúposti, no a toto je taká mini pláž, hej. Som ho chcem k tomu, to nech to tak pekne vyzerá, no potom sa s tým pozabávam. No a čo bola moja hlavná téma? Ak sa všimnete, teraz som spravil tie plagáty. Hej, takže poďme si to rozobrať, no tak tuto je moja policajná stanica, hej, vravím, že je prerobená. Tuto je akože, čo máte akože na každom obale Lego. Tuto je taký Lego City Policeman. Tuto je iPort, hej, nejaké lietadlá. Hej, isto nejaké letisko by som chcel, hej, to som zabudol dodať. To som iba teraz domyslel. No, tuto môžete vidieť, že som si už zaškrtával, keď som veľmi zbieral Harryho Pottera, že proste ktoré sety by som strašne chcel. Mám z toho 2. A tento Lego set a tento nemám, hej, tuto ich vidíte na tých krabiciach. Hej, tuto, ak sa môžete pozrieť, roku 2017 je v prevádzke Lego Worlds, hej, akože môžete si tam stavať, proste dá sa to stiahnuť na Robloxe, alebo PlayStation, či čo to je? No, proste viem, že na Robloxe. Čo si proste stiahnete si to a budujete si, proste máte tam už nejakú tú planetku a stávate proste nejaké rastliny, hej, ľudie, viete si tam aj nejaké športoviska postaviť a takéto. Doporúčam, tú hru mám, hej, doporúčam. Hej, tuto je Connect Your City, už som sa to konečne zase naučil. A tuto vidíte celú komplet, hej. Ja mám zatiaľ iba túto cestu 2-krát, budem mať 3-krát.
Tu je tá cesta. Tu je taký skatepark, teď nechcem, možno takedy. Luxus house. A tuto mám ten odstan, toto som chcel ten odstan, čo som vravel, že chcem na polovicu. Že tuto na bok, čo som vravel pri tých umývadlách, najprv pôjde tento, a tento pôjde už na hranici Melózu a Keteburgu. A ešte tomuto, jak sa volá ten vrch? Želý vrch. Hej, tuto tiež taký polizmen, nejaká hra, tiež si môžete pozrieť. Je to free, máte to napísané, že free. Hej, tuto je tá cesta, proste ako ju skladať, spojiť. Tu máte také Ninjago, hej, tuto, nejaké tiež hry. Tuto je celá sada policajných, akože tých vecí. Tuto sú pláž, hej, to sa mi zinde, pretože ja potrebujem nejaké veci na pláž, to je tiež z Lego Creator. Tam je nejaké tie vodné a také veci tiež na Lego Creator a tam je Lego Friends. To sa mi tiež zinde, pretože budeme stavať to ten želý vrch, kde budú akože také zimné veci a tak okolo. Je to taký vrch, hej. Aj lyžačské stredisko, čo si môžete pozrieť v nejakom dieli. Musíte si pozrieť všetky, aby ste sa dostávali k tomu správnemu dielu. No a chcel som ešte rozobrať takú jednu tému, no proste, že vy, moji fanúšici, čo ma dívate, jak zbudujeme tohleto miesto Imad. No a chcem, bože, ja tak koktám. Ježiš, tá moja slovenčina. Chcem vás veľmi poprosiť a poďakovať zároveň, že pozeráte moje videá a tým ma zároveň aj podporujete. A to prvé video, čo mám na mojom YouTube kanáli, akože prvý diel, má niekoľko zhľadnutí, sa mi zdá, že 60 už. Fakt, akože veľká vďaka vám a veľa z vás tam nemá odber. Polovica z vás tam nemá v takých videách odber. No. Podľa mňa každý z vás, čo máte u mňa odber, ste už videli aspoň prvý diel a polovica z vás tam nemá odber. No. Viac ako polovica, tam by som už musel do desatín, ale ja nechcem počítať desatiny, nenávidím desatinné čísla. Je mi to zbytočné. No, mňa nepočúvajte, matematika, geometria radšej, geometria. No dobre, ale poďme k tej téme. Chcem vás veľmi, veľmi poprosiť, chcete vedieť, aká je tá najväčšia reklama, ktorú môžete vy spraviť? To je tá, že keď idete, hej, niekde, vidíte niečo, tak proste zaujme vás to, alebo proste chcete o tom dať niekomu viacej vedieť, tak mu to povie, tak proste ľuďom to budete hovoriť, že proste pozrite sa na ten kanál, hej. Iba si to pozrite, že proste, že ten kanál sa mi páči, hej, alebo proste keď niekto bude rozprávať, že miluje Lego, tak ho pošlite na môj kanál, alebo na nejaký iný kanál, ktorý sa mi viac páči ako moje Lego mesto. Ja to berem, hej, nie každému sa musí páčiť moje Lego mesto, alebo zaujímať ho. No a tiež chápem, keď proste len si pozrite moje video, hej, a nemusíte dať odber, hej. A som rád, že si ho aspoň vôbec pozriete, hej. Pre mňa je to zatiaľ fakt dobré, že si ho aspoň niekto pozrie a na to, že iba teraz som začal nedávno a čo veľmi ešte od vás prosím, no tak reklama, ktorú môže človek spraviť, je posunúť o tom niekomu, napríklad, hej, tu je typek, hej, ide, hej, počul si o tom youtuberovi, čo natáča to Lego mesto, no ako sa volá, no Šéfiner, no tak si ho pozri, no pozri si, on to zase povie ďalšiemu a ďalšiemu a ďalšiemu, proste takto to funguje, hej, a proste takto ma vy podporíte a pomôžete mi a budem vám za to veľmi, veľmi vďačný a ešte dám takú tému, alebo nie tému, alebo takú súťaž. No proste, to sa nebere v podstate aj nejako súťaž. Proste taký môj ako keby predsavzatie, no asi tak sa to bere. No a ak do konca mesiaca, alebo cez mesiac aj 10 dní, alebo za mesiac, proste dáme si za mesiac, neviem koľkého je dneska, proste za mesiac musíme mať 50 odberateľov, hej. Skúsme, pomôžte mi, fakt, akože
Neviete, koľkým ľuďom sa to vo vašom okolí možno zapáči viac ako vám. A veľmi mne tým pomôžete, a ak máte nejaký YouTube kanál, hej, tak mi napíšte do komentára, ja nemám problém vám dať odber, fakt nemám problém, pozriem si vaše videá, možno sa mi to takisto zapáči, takže ak máte YouTube kanál, tak píšte do komentárov proste, že nechci, môžem a ja niečo pozrieť, lebo pretože ja už nemám čo fakt dívať a proste bol by som veľmi rád, takže ak máte YouTube kanál, tak napíšte, ako sa tam voláte, ja si pozriem proste ten YouTube kanál a odber máte odo mňa istý, takže ďakujem veľmi krásne a majte sa.